Dobrý večer, páni a dámy. On na to nepríde. Jemu to nedôjde. Som hrdý na to, že som vôbec. Keď k vám hovorím, ja už tu dávno nie som. Samovrahovia zvyčajne hovoria o smrti predtým, ako si vezmú život. Ja budem hovoriť o niečom inom. Zatiaľ, čo on bol tam a staral sa o nás. On vravel, čo smieme a čo nie. Čo je krásne, čo je škaredé. Kedy nám má byť teplo a kedy nám má byť zima. Bez neho som nemohol spraviť ani krok. On tam leží, s otvorenými ústami, mŕtvy. Chcem ju chytiť, ale... Kusne ma. Počujem, ako by sa roztrhla od mňa. Na čo mi je takhle? Nebudeš ti chtiť po niečom, čo patrí tvojmu blížne. Takže prečo? Rozbehol sa po námestí. Je to čistá samovražda. Kričím na neho po francúzsky. Je to jediný jazyk, ktorý mi napadne. Pásky sa nahrávajú a vymieňajú automaticky. Raz za 6 mesiacov si ich niekto... nejaká nula... pozrie.
na nich každá hodina, každá minúta, každá sekunda. Ale ten film, je môj život.